Dovolte, aby som vás pozdravili teraz popoludní. Trošku sa naše rady zhustili, ale ja sa snažím do mikrofónu, nič. Počujete ma? On je vypnutý, aha. Áno, no, priznám sa, že jediná práca do poludnia, ktorú som mal svalovicu na ľavú ruku, je to, že som si držal ten mikrofón. Takže to by som veľmi rád nejakú zmenu nejak pripnúť, ale keď sa to nedá, budem trpieť aj ďalej. Sice potrebujem aj diaľkové ovládanie. Ja by som spravil taký krátky úvod. Vy, čo ste boli do poludnia, samozrejme vám to netreba znovu opakovať. Dneska hovoríme niečo o ceste do zasľúbenej zeme. Do poludnia sme mali takú tú duchovnú časť a teraz popoludní by som chcel mať takú archeologickú časť. Priznám sa, že jedného času, a to už je dobre cez 10 ročie, čo ja viem, 13-14 rokov, nejak som to časovo nezachytoval, lebo zo začiatku to nevyzeralo ako taká zaujímavá vec. Ale potom postupom času sa veci začali, alebo teda informácie sa začali zbierať a už len zo zaujímavosti, z takej nejakej perličky alebo nejakého len nejakej spomienky, nejakej veci sa postupne začali stávať, predmetom môjho takého väčšieho záujmu. No a čím som získaval viacej informácií, tak to budilo vo mne ešte väčší záujem. A hovorím si, no, toto je všetko pekné, viete, ten internet je dobrý zdroj, ale po väčšine, keď nemáte dobrý rozhľad alebo potvrdené veci, tak môžete prísť aj na horšiu vec. Alebo dokonca je tam aj úmyselné zavádzanie, alebo sú tam niekedy falošné informácie. Aj keď ten internet ešte nebol tak veľký, nemal taký veľký rozsah ako dnes, nejakých tých 14 rokov dozadu, síce už internet bol, ale ešte to nebolo v takej forme ako dnes. No a tak sa mi veci niektorí nezdali a hovorím si, ja by som tam, kde to všetko je pohromade. A to je vo múzeu Tennessee, kde má Ron Wyatt svoje múzeum. No a potom po nejakom čase moja dcera odišla na skúsi do Ameriky. Išla študovať jazyk, pracovala tam u jedného lekára a vybavila aj so synom celej rodine, ale manželka nemala odvahu na lietadle, takže išli len dvaja. No a išli sme na návštevu do Pensylvánie. Ale ja hovorím, ja do Ameriky netúžim. Ja keď tak túžim do Tennessee, do múzea. Hovorí, dobre. A tak to všetko vybavila. Sice to bolo len 2000 km, ale tak na lietadle to už nebolo také ťažké. A tak sme cestovali do Tennessee. Lenže tam bolo ešte 100 km od tohto Tennessee, bolo to múzeum, my si museli požičať auto. No a všelijaké trable, ktoré nechcem zdržovať čas, ktoré sme tam zažili, sme sa dostali do tohto múzea. Je tam jeden zlatý pán, je to náš brat, volá sa Richard Rives. A keďže to bolo telefonicky dopredu dohodnuté, tak nám venoval kopu svojho času. Sice keď som si ja chystal otázky, že keď sa ho budem pýtať, tak postupom času som vedel už skoro všetko, sa nebolo treba pýtať, ale predsa som mal nejaké otázky, máme to aj nahraté, keď dneska tá časť nebude. A tak on mi bol ochotný odpovedať na moje otázky, ale po väčšine nepriama odpoveď, len taká všeobecná, jak vy niekedy tu dopoludne, taká diplomatická, že pasovala na všetko. A ja by som chcel aj také špecialitky. No a pokiaľ som nezačal ja, tak potedy mi nechcel veľmi odpovedať aspoň také háklivé témy. A tak som mu povedal, čo som pozisťoval, no vyhol oči a hovorí, dobre. Až nakoniec mi povyzrádzal skoro všetko, odišiel som s DVDčkami a kopu všelijakej literatúry, ktoré som dostal. Sice žiaľ angličtine, ale on bol angličtinára, ktorý tam študoval, tak mi to poprekladal a výsledky tej práce budete vidieť aj za chvíľu. Vedel by som spomínať množstvo vecí, ktoré ma tam priamo okúzlili. Osobne ma veľmi mrzelo, že toto je taká vec zabudnutá a veľké množstvo ľudí s veľkou nedôverou na tieto veci pozerá. Asi predstavte 8 rokov dozadu,
Jedna sestra v zbore, to už som ja mal u nás prednášky o tomto, síce ja som nikdy žiadne prednášky si nechystal, mňa to len zaujímalo. A ľudia, ktorí o tom vedeli, že ma to zaujíma, tak chceli niečo o tom vedieť. Až nakoniec, no, to vzniklo až tak, že už, aj keď som už dlhší čas nebol, aj keď Krom Ježiš je výnimka, tá vlna už teda v zóne, kde bývam, už dávno prešla a vidím, že ešte stále kde si trvá, tak však snáď aj dobré. No a na slovenskej televízii bol jeden veľmi zaujímavý dokument. A bol to o pravej hore Sinaj. A ja hovorím, čo vy tam môžete dať. Ale keďže som vedel dopredu, tak som si to nahral. A ja som si vám stiahol vzácny dokument, ktorý odtedy už nikde nebol, ale ja ho archivujem a keďže to je voľný dokument, ktorý nepodlieha žiadnym nejakým autorským právam, pretože televízia, keď to odvysiela, tak už ďalej sa týmto programom nezapodiela. A ja by som vám teraz kúsok z tohto dokumentu pustil pre začiatok a potom budeme pokračovať, verím, že veľmi zaujímavými vecami. Keďže máme tak troška problém so zvukom, musíme to zosiliť na tento mikrofón. Kresťanstvo a judaizmus zakladajú svoje učenie a dokonca aj moderné geopolitické usporiadanie na udalostiach, ktoré sa vraj kedysi odohrali na vrchu Sinaj. Na historických správach leží váha dlhých tisícročí, no veriaci i neveriaci sa na ne aj dnes odvolávajú. Ako je potom možné, že nikto z nás presne nevie, kde leží skutočný historický vrch Sinaj? Existuje vôbec biblické miesto skrývajúce tajomstvo stretnutia Boha s človekom? Môže byť táto rastlina na úpetí hory Sinaj onen povestný horiaci trňový krík, z ktorého Boh prehovoril k Mojžišovi? Viedol Boží prst do kamennej tabule 10 Božích prikázaní skutočne práve na tomto vrchu. A ak nie toto skutočný vrch Sinaj, čo viedlo saúdsko-arabskú vládu k oploteniu areálu a pozastaveniu akýchkoľvek archeologických vykopávok a geologických výskumov na svojom území, kde sa kedysi rozprestieralo starodávne Madiánsko. Medzi potomkami Izáka a Izmaela vládne neprekonateľná nevraživosť už takmer 4000 rokov. A dnešný vývoj nepoukazuje na to, že by sa situácia mala v dohľadnom čase zlepšiť. Zohrá staroveká Mojžišova hora aj v modernej dobe opäť rozhodujúcu úlohu v existencii štátu Izrael. Vysoký vrch na juhu Sinajského polostrova nazývajú veriaci kresťania Hora Sinaj a jej oficiálny arabský názov znie Džebel Musa, Mojžišova hora. Aká je to vlastne hora? Kňazi, ktorí zapisovali 5 kníh Starého zákona pripisovaných Mojžišovi, sa nezhodli ani na tom, či sa posvetná Mojžišova hora volala Sinaj alebo Chóreb. 37 krát sa spomína Sinaj a 17 krát Chóreb. Hora, na ktorej Mojžiš prevzal 10 prikázaní, sa síce v starých záznamoch nazýva raz Sinaj a druhý raz Chóreb, no zdanlivý paradox sa dá veľmi jednoducho objasniť. V období vlády kráľa Dávida sa používali obidve formy prepisu názvu posvetnej hory. Severné a južné izraelické kmene totiž označovali niektoré geografické pojmy inak. Sinaj a Chóreb je tá istá hora. Nič v Biblii nenaznačuje, že ide o odlišné vrchy. Kláštor svätej Kataríny na úpetí hory Sinaj založil byzantský cisár Justinián medzi rokmi 527 až 565 nášho letopočtu. Postavili ho okolo kríka, v ktorom aj dnes miestni obyvatelia vidia ten, ktorý pred Mojžišovým zrakom vzplanul, no nezhorel. Neskôr nad posvetným kríkom na príkaz cisárovnej Heleny, matky cisára Konštantína, vybudovali kaplnku. Kláštor ležiaci v nádhernej prírodnej scenérii ukrýva druhú najväčšiu zbierku iluminovaných rukopisov na svete. Väčšiu nájdeme už len vo Vatikáne. Do jeho zbierok patria umelecké diela nevyčísliteľnej hodnoty. Arabské mozaiky, grécke a ruské ikony, oleomaľby zo západnej Európy, maľby na vosku, votívne predmety zdobené emailom, kalichy a medzi relikviami nájdeme aj dar ruského cára Alexandra II. Či cárovnej Kataríny Veľkej, ktorá ho kláštoru venovala v 17. storočí.
V roku 1850 tu objavili známy Codex Sinaiticus zo 4. storočia, ktorý sa dnes nachádza v Britskom múzeu v Londýne. Ak toľké generácie panovníkov, kňazov a učencov považovali tunajšiu horu za biblický Sinaj, prečo dnešných historikov čoraz väčšmi púta iný vrch, ktorý sa nachádza v Saúdskej Arábii a nesie názov Jebel el-Lawz? Ani jedno z miest na Sinajskom polostrove nezodpovedá geografickým popisom podľa Biblie. Nijaké výskumy na hore zvanej Jebel Musa, nedaleko kláštora svätej Kataríny, nepotvrdili, že ide o skutočnú biblickú horu. Pozrime sa bližšie na moderné výskumy a na to, ako dokáže dnešná veda rozvíriť pokojnú hladinu stojatých vôd starých 4000 rokov. Mladý Mojžiš vyrastal. Verím, že mnohých vás tento dokument bude zaujímať. Ja ho tu nechám u niekoho, takže kto bude chcieť, si to bude môcť pozrieť. Ďalej je to veľmi, veľmi zaujímavé. A je tam aj totižto Saudská Arábia nechce mať na svojom území nejaké židovské dejiny. A tak tam vybudovali vojenskú základňu a toto miesto chceli celkom zlikvidovať. Ale do dnešného dňa sa to nestalo, len to je ohradené a samozrejme pre bežného smrteľníka sa tam nedá dostať, pretože je to ohradené ostatným drôtom, plotom a je tam stála vojenská hliadka. Ale predsa len sa to niekomu podarilo, je to aj na 3AN, je to pod názvom Zakázané video, môžete si ho pozrieť, koho by táto tematika viacej zaujímala. Teraz vás pozývam, kde začneme, a keďže pôjdeme aby som aj niekde si diaľkové ovládanie, aby som, už mám. Tak my musíme najprv sa vrátiť do Egypta, pretože odtiaľ vyšiel Mojžiš so svojím ľudom. Je síce pravda, že keby sme to chceli chronologicky, najprv by sme mali prísť do toho Egypta, a to bolo za dní Jozefa. A môžem povedať, že ten badateľ Ron aj túto stránku, alebo túto skrytú stránku histórie, a hlavne egyptskej, odokryl. Je to v meste Sakara a je tiež o tom jedna pekná prednáška. Je celkom dobre, by som povedal, spracovaná. Množstvo vecí je tam od tohto bádateľa Rona a je to tiež taká neznámejšia časť histórie. A je veľmi zaujímavé, že Egypťania všetko zapisovali a vďaka tomu je zapísané aj toto. A takže ale my už teda do Egypta sme prišli, tak z Egypta teraz budeme chcieť výjsť. My vieme, čo všetko sa udialo, ale ja budem teraz, to už dopredu tak troška upozorním, nie je možné prejsť touto chronológiou úplne detailne. To by časovo sa nedalo. To sú 3 prednášky spojené do jednej, takže budem tak trošička skácať, ale budete mať zase viacej informácií a dneska nie je problém, koho by zaujalo tieto veci si zistiť. No takže ideme do Egypta, aspoň 2 textami. Tu čítame o tom, že keď prišiel Jákob aj so svojou rodinou za Jozefom do Egypta, tak boli kdesi usadení. V Biblii nájdete 2 názvy, jeden je Ramzes a druhý je Gózen. Sú to rovnaké územia, ale s odlišným názvom. Takto to máme aj v Biblii a verím, že keď sa vypozriete do českého prekladu, že to tam je tak isto. Nie ide teraz ani o to miesto, ale hlavne ide teraz o to, že ako sa ďalej vyvíjali udalosti. My sa pozrieme na jednu mapku. Toto je mapka, môžete si to pozrieť, mapa Egypta, mám tu aj vysvý. Áno, to znamená, že tu môžeme vidieť, vidíš, tu je ten Ramses, vlastne tu je tá oblasť Gózenu, tu je Sukot, odtiaľ to vlastne vychádzali. No a takéto mapky nájdete aj v niektorých Bibliách alebo aj na iných miestach. A tu ukazujú možnosti, ako izraelský národ putoval. Tak táto mapka napríklad, ale mám aj jednu, ale potom som zistil, že neviem, kde si nájsť, je, kde bolo nakreslené, že ak vyšli Izraeliti, najprv prešli Červené more, pretože oni museli najprv prejsť more a potom prišli k Sinaju.
To je tá tradičná hora Sinaj. Lenže keď sa tak na to pozrieme z takého geografického pohľadu, tak zistíme, že toto bolo vždy egyptské územie. A oni predsa utekali z Egypta. A my čítame množstvo informácií, ktoré nám hovoria, že tieto udalosti majú aj také určité poradie. No a takže my si tu pozrieme, tu je tá tradičná cesta, tu je nejaká alternatívna a tu je taká tá najkratšia cez filištínske územie, ale teda nemali prejsť, pretože tam hrozilo, že bude nejaký boj. Ak si všimnete, táto mapa neobsahuje žiadny prechod cez more. To preto, že jednoducho tento div sa ťažko prijíma. Buď ho príjmete vierou, alebo poviete, že to snáď bolo nejaké Rákosové more. Takže viete, v Rákosovom more utopiť celú egyptskú armádu je zase problém. Tak buď nám to nevychádza tam, alebo nám to nevychádza tam. A však my sa pozrieme na základe určitých argumentov, ako mohli veci byť. Toto už tu bolo, nebudem spomínať, to je ten kláštor svätej Kataríny, ktorá dala matka Konštantínova Helena postaviť na základe určitého svojho videnia. A odtedy nikto nepochyboval o tom, že vlastne ten vrch, to som preskočil trošku, že ten vrch je hora Sinaj. Tu sa trošku priblížim, že prečo tieto všetky veci sú pre nás dôležité. Kvôli súvislosti alebo naviazaniu na dopoludnie som vybral dva texty z dopoludnia. Že aké to poučenie pre nás, nevera, reptanie, zbúra, odlúčili staroveký Izrael na 40 rokov od kanánskej zeme. Pán Boh mal v pláne, aby to oni spravili ďaleko rýchlejšie. Čítal som viaceré možnosti, ale 40 dní by stačilo na to, aby oni došli do zasľúbenej zeme. Im to trvalo 40 rokov. Prečo? No pretože to je obraz na príchod Pána Ježiša. Vlastne to zasľúbenie toho nebeského Kanánu. A tam je písané, tie isté hriechy zdržali vstup novodobého Izraela do nebeského Kanána. Aha, vôbec sme tu už nemuseli byť. Pretože už to všetko mohlo byť dávno skončené. A tu vlastne čítame, ako to je. Prečo vlastne tieto všetky veci, tá nevera, svetánstvo, neposvetenosť, to sú všetko veci, ktoré nás držujú na tomto svete hriechu a bolesti už tak veľa rokov. Nebolo to v Božom pláne. Dejiny putovania Izraelcov po púšti sú napísané ako potrebné poučenie do konca času. Toto beriem ako historickú časť, tak no, áno, stalo sa to, niečo z toho zaujíma a ostatné vypustí z hlavy a vlastne všetky veci skončili. Mohli ste sa presvedčiť do poludnia. Ale my čítame, že vlastne tie veci sú pre nás potrebné. Záznam o tom, ako Boh s putníkmi zaobchádzal, ako zázračne im prejavoval svoju moc, keď išli z jedného miesta na druhé. Preto sa tak ťažko prijíma ten prechod cez Červené more. Viete, to bol zázrak a tam máme problém. To skrátka sa vyníma nejakým tým fyzikálnym zákonom a už je problém, už to ani do mapy nenakreslí. A tak tam vlastne čítame, že čo to je, nieraz hladný, smedný a unavený. Je to vlastne významným a trvalým poučením pre jeho ľud. Toto presne bude na sklonku dejín. Verím, že mnohí z nás, aj my všetci, sa toho dožijeme, pretože tam sa ukáže to Božie nadprirodzené priznanie k svojmu ľudu. Tak, ako sa priznal, ako sa budeme môcť presvedčiť i svojmu ľudu izraelskému. Tu som ešte dal jednu mapku, a to kvôli tomu, že tu je územie, to je mapa Egypta, tu si môžete všimnúť, tu je Červené more a tu sú tie dva také cípy mora. Tu vieme, že ten jeden bol veľmi ľahko obísť a ten druhý sa tiež nemusel prejsť, ale tu vidíme, že keby oni utekali tu a čakali na prechod cez Červené more, a keďže to oni dopredu nevideli, o čom sa za chvíľku presvedčíme, tak vlastne by museli obísť africký kontinent a vlastne vrátili by sa na to isté miesto, lebo tu všade je more. Toto je jediné prepojenie s pevninou. A vôbec nečítame o tom, že by oni išli na nejakých lodiach. Takže pozývam vás na inštruktážnu jazdu bezpečnej cesty, ktorá snáď môže vyzerať ako nebezpečná. Tu už je trošku iná mapka. Táto mapka nám ukazuje, ako veci mohli byť. Tu je vlastne zem Madián, odkiaľ pochádzal kňaz Jetro, vlastne tam sa priženil Mojžiš mal dosť priženil do veľkej rodiny. Viete niečo o madiánskej rodine? Aby sme nepodriemali? No, Mojžišova žena sa volala Sipora.
áno, ktorý preklad zoberete? Áno, ja som mal z druhého, ale už to máme. No, a ona mala nejakých súrodencov. Tí sú veľmi dôležití, tí budú hrať kľúčovú hru za chvíľu. No, kto viete niečo o jej súrodencoch? No, to sú, Mojžišova manželka pochádzala teda vlastne z dcér kňaza Madiánskeho územia. To znamená, že volal sa Jetro. No a on mal ešte aj iné deti. A ja som myslel o jeho rodine. Nie o Mojžišovej rodine, ale o Mojžišovom svokrovi a jeho snáď švagriach, švagroch. Tak. Tak vieme o tom niečo? Sestry měla. Koľko? Sestry. Má sestry. A koľko? Hodně. Ale hodně. Hodne, no, dobre, 7. No dobre. No tak sa nechajte prekvapiť za chvíľu. Že Mojžiš dokázal takú vec, my vieme, že sa Mojžiš naučil všetku egyptskú múdrosť. On bol teda adoptívny syn jednej vzácnej kráľovnej, pretože tedy boli len faraóni, a predstavte si, dostala sa tam žena. Ona má až 2 mená, spomínate si na niektoré? Jedno bola princeznovské meno, Nefertiti, a druhá bola panovnícke meno, to je krásny chrám. Áno? Áno, presne tak. To znamená, že to bola Mojžišová adoptívna matka, a tak Mojžiš musel navštíviť, alebo navštevovať všetky školy. O tom je tiež viacej informácií, ale tu vidíme, že bol mocný v slovách aj v skutkoch. Pretože v slove Božom čítame, že bolo 600 mužov, k tomu deti, ženy a ešte ľudia, ktorí sa k ním pridali, nejaké stáda, takže to bol minimálne 2-miliónový zástup. A to je hodne ľudí. A to, prosím vás, treba vedieť aj zvládnuť. Takže tam bolo treba aj nejaké vojenské znalosti, pretože to nie je len tak, viete, toto je chaos. Veď niekedy máte problém pár ľudí usmerniť, a nie ešte takýto obrovský zástup nedisciplinovaných ľudí, čo bol národ izraelský. Budeme robiť také trošku už skoky, ako som upozornil. To znamená, že po ranách, ktoré padali v Egypte, niečo sme spomenuli do poludnia, tak egyptský kráľ sa rozhodol, že teda už to ďalej nebude trpeť, veď by sme mohli všetci tu pohynúť, tak sa rozhodol, že prepustí Izraela. A tam čítame, že on stále myslel, že buď sa vrátia, alebo si rozmyslel svoje počínanie. A tu čítame 2. Mojžišovej, keď oznámili faraónovi, egyptskému kráľovi, že ľud utiekol, lebo oni pôvodne chceli iba v púšti obetovať. A zrazu on vidí, že oni idú preč. A tak mu hlásky, ktoré on mal po celej svojej zemi, zahlásili, že tento ľud uteká. To boli pracovníci, vlastná otrocká sila, ktorá tam budovala. A tak zmenilo sa zmýšľanie faraónovo. Zmenil názor, už ich neprepustím. A tak čo sme to urobili? Že sme prepustili Izrael zo svojich služieb. A tu čítame, že čo spravil. Dal zapriahnuť do svojho voza a svoj bojový ľud vzal so sebou. Vzal 600 vybraných vozov. Vybraná egyptská armáda. Tu aj máme takú, ktorá sa našla v jednej hrobke. Takto vyzerala tá pôvodná egyptská armáda. Boli to vybraní bojovníci, ktorí mali zaútočiť na ľud, ktorý o nejakých tých vojenských veciach okrem Mojžiša sa nevedel nikto nič. A tak oni sa vybrali a začali Izraelitov prenasledovať. A tu čítame, že ich začali prenasledovať všetky faraónové kone, jeho jazdci, vojská, a dostili ich, kde si táborili. A čo je najdôležitejšie, prečítajte si, a tam je napísané. A keď videli, že sa Egypťania hrnú za nimi, Izraelci sa veľmi nalakali a volali k Hospodinovi o pomoc. Aha. Až tu sa prišlo na to, že ich faraón prenasleduje. Doteraz si mysleli, že sú z Egypta voľne prepustení. To znamená, že cítili sa na tom, lebo ich situácia sa veľmi zhoršila. Tam máme aj určité miesto, ktoré dneska už snáď vieme celkom presne, kde sa nachádza. Dal som si tu zase jednu mapku, dal som ju tu preto, aby sme si mohli ukázať, že ako sa asi veci mali. To znamená, že ako vyšli, my čítame, že ich, zase viaceré texty, nie všetky som použil, čítame, že oni prichádzajú, je to si tuto, prichádzajú k Červenému moru. Tam, až po toto miesto, čo sme si povedali do poludnia, ich viedol kto? Ohnivý alebo dymový stĺp.
A potom som vám slúbil, že vám prezradím, že ako to ďalej pokračovalo. Tu mám jasne ďalšiu mapku, ktorá hovorí o tom tradičnom vrchu Sinaj. No a keďže som sa v poslednej chvíli rozhodol, že vám ukážem kúštek toho videa, takže toto všetko tam už bolo. Tu je, ako to je dnes, a dneska tam vidíte nejaké tie pumpy, že na tú pláž sa dá prejsť, vidíte, tu si môžete dočerpať a tu stále vedie veľmi dobrá, samozrejme teraz tam je asfaltka, ale predtým tam bola celkom dobrá cesta, viedla nížinou medzi tieto hory, pretože peďalko prejsť, prosím vás pekne, až k tomu dvojmiliónový národ je vec nemožná. To znamená, že tam jeden stane nejaký horolesy a to by riadne dlho trvalo. A to, že ten ľud mohol celkom ľahko prejsť. Prečo išli k Červenému moru? No lebo ich tam viedol Hospodin. Tu už to mám taký satelitný snímok, toto je na cestu, ktorú sme videli. Tá cesta takto vedie, až vychádza na jednu obrovskú pláž. Táto pláž je dneska také celkom pekné letovisko. Tu je tá cesta, ktorá prichádza, pozadí vidíme more, tu už je to trošička zblížené a tuto som to zaznačil, keď badateľ Ron Wyatt prišiel na toto miesto, tak našiel tuto kdesi napolo vo vode, napolo na suchu, nájsť stĺp. Toto je snímka z Google, kde si toto môžete takto dať, dokonca aj taký trošku bočný pohľad. A tento stĺp je tam možné vidieť, preto sa dá celkom pekne označiť. Toto mi spravil jeden brat, ktorý tieto veci pátral, po týchto veciach pátral na internete. Predstavte si, vedľa, alebo teda na tejto pláži je aj staré egyptské vojenské opevnenie. To znamená, že na tomto mieste bola posledná egyptská stráž, kde mali Egypťania vlastne svoju hranicu. Už za vodou bola zem Madiánska. To znamená, predstavte si, že keby ostali na tej tradičnej hore Sinaj, to bolo všetko ešte egyptské územie. No a tu vidíte tú vojenskú posádku, ktorá tam má ešte pozostatky dodnes. Toto je ten stĺp. Keď tam Ron prišiel v roku 1978, tak keď ten stĺp tam našiel, bol hodne zerodovaný. A už tam sa ťažko čítali niektoré veci. On našiel potom druhý, troška predbieham, lebo fotografia bude až neskôršie, kde našiel úplne zreteľný popis, ktorý bol na tomto stĺpe. A na jeho popud, keďže je to letovisko, tento stĺp ako pamiatku tam zabetonovali a tam ho môžete vidieť, tuto popredí je on, kedy tam sú ešte nejaké krúžky, kde sú ešte pozostatky nejakých nápisov. Na tom stĺpe, keďže na tej druhej strane saúdsko-arabskej ten stĺp ešte stál, boli tieto slova. Keďže on nebol odborník na reč, tak tieto slova, ktoré sa mu dali, okopíroval, nemá to úplné, lebo ten stĺp už odtedy nikto nevidel. Že vraj je v nejakom depozite Saúdskej Arábie, že je v múzeu, ale žiaľ, oni ho skryli. A takže na tom stĺpe je napísané, tamto je napísané Egypt, Šalamún, Edom, smrť, faraón, Mojžiš a Jehova. A z toho rodu súdil, že král Šalamún postavil tieto stĺpy na počesť Pána Boha za zázrak prechodu Izraelitov cez more. To znamená, že aj na jednej a na druhej strane je takýto stĺp, ktorý vlastne sú identické tie stĺpy, až na to, že teda na tomto to nebolo celkom čitateľné. Tu čítame, alebo teda vidíme obrázok, ktorý tak ako si znázorňuje, ako Izraeliti prechádzajú cez more. A tu čítame. Nebolo to, väčšina ľudí si myslí, že Mojžiš vystrel ruku, more skok a rozdelilo sa, ale ono tak tomu nebolo. Čítajte spolu so mnou. Mojžiš vystrel svoju ruku na more a Hospodin hnal more východným vetrom silným cez celú noc. Táto epizóda trvala celú noc. To znamená, že more rozfúkalo vodu. Máme taký určitý, dal som sem aj taký pokus, ktorý, a tam čítame, že a obrátil more na sušinu a rozostúpili sa vody. A tak ušli synovia Izraelovi doprostred mora a išli po suchu. Voda im bola múrom z ich pravej aj z ich ľavej strany. Tu ešte máme v texte Božieho slova aj alebo z iných prekladov.
Od dychu tvojich nozdier nakopili sa vody. A tam čítame, tekuté vody stáli ako múr. Stuhnú, zrazili sa ako mlieko. Alebo ďalej čítame, že postavili ako hráza, prívali stuhli. Čo stuhne? Keď voda opäť stuhne, čo nám pôsobí? Mráz. A zrazu, keď voda zamrzne alebo je rozfúkaná, tak môže sa stať, že tie múry zostanú. Samozrejme, není treba, aby sme na všetko hľadali také nejaké fyzické alebo fyzikálne vysvetlenie. Ja verím, že to bol Boží zázrak, ale Pán Boh použil prostriedky, ako sme čítali, že celú noc tam fúkal poriadny spinený severák a ten rozfúkal vody. Tento rok spravil jeden pokus. Ja som ho sem vložil. Je to taký záber, ale mrzí ma, že zo začiatku on hovorí nejaké informácie, ako to robil a z nedostatku času som to už nevystrihol, tak nejaká minúta je tam len tento obrázok, ale potom ďalej uvidíte ten pokus, ako to fungovalo. On to spravil taký pokus v malom. Skúsim povedať o tom niekoľko informácií. Takže spravil taký laboratórny pokus, kde dal takú trysku. Tam zobral vzduch, chladený a fúkal, už čo tu máme. A takto fúkal, toto predstavuje ako more. Tu je tryska, ktorá fúka stále do vody. A tým, že fúka, tak tá voda mrzne po krajoch a stále sa tá voda oddeluje a vlastne ten vietor odfúkáva tú vodu do bokov, kde ona potom tuhne. Až nakoniec, vidíte, pekne vzniklo na tom pokuse, ako keby tu bola z jednej strany a z druhej strany nejaká bariéra zamrznutej vody. A my čítame, že keď tam vstúpil faraón, a nakoniec ten text tu aj mám, že potom sa veci začali topiť a tu vidíme nejaké tie faraónové vozy, ktoré potom boli v tej vode zatopené. Áno, môžem pokračovať. Je veľmi zaujímavé, že v starých anglických mapách, ktoré používali ponorky, bol zachytený jeden podmorský most. Toto je on. Je to tam tak trošku zvýraznené tými vrstevnicami a keď to tak zoberieme, tu všade je veľmi prudké. Sú tu veci, môžete si ich prečítať, koho by to zaujímalo. Ja to nebudem čítať, snáď poviem iba to, že najhĺbšie miesto je to napísané tu, je okolo 300 metrov a potom je tam 2 až 6% naklonená rovina. To znamená, že tu všade, vidíte, teda to bolo by nemožné prejsť. Ale tu sa dá prejsť, by som povedal, celkom pohodlne, pretože tuto je tá plášť na egyptskej strane a podobná je aj na strane saúdsko-arabskej. Takže tu si môžete niektoré veci prečítať. Je to takých nejakých 13-17 kilometrov. Záleží tak trošku aj na príliv, aj keď veľký príliv nebýva. Tu je nejaký obrázok z nejakého monumentu egyptského, že akú jazdu používali, aké vozy. Tu môžete zistiť niektoré tie prvky kolies. A čítame, a Egypťania ich honili a vošli za nimi. Všetky faraónové kony, jeho vozy, jeho jazdci doprostred mora. More otvorené, nie? Držalo to a tak sa oni rozbehli všetci za Izraelitmi, pretože tí už prechádzali, alebo respektíve už prešli na druhú stranu. Ale vody sa vrátili späť a prikryli vozy. V 14. kapitole si môžete prečítať celú epizódu o tomto. A tam čítame, že prikryli jazdcov a všetko faraónové vojsko. A čo išlo za ním, vošlo do mora. A tak vyslobodil Hospodin Izrael ten deň z rúk Egypťanov a Izrael uzrel Egypťanov mŕtvych na pobreží mora. Takže tam ich povyplavovalo. My vieme z histórie, že tam, keďže egyptskí vojaci mali mnohé tie svoje meče alebo zbrane, ktoré sa používali priputané na svojich telách a ich vyplavilo vtedy aj na tú druhú stranu, tak oni si mnohé z týchto zbraní zobrali, lebo potom, keď budete v budúcnosti tieto veci študovať a prečítali by ste si ich, tak tam zistíte, že oni mali zbrane, ale oni nemali odkiaľ vziať. Pretože oni len vyšli z Egypta vôbec nie, aby boli ozbrojení, pretože by boli vážnym nebezpečenstvom pre faraóna. Tuto je zopár takých vecí, dokonca je to aj tam u sestry Olinky v reštaurácii, tam archeologické noviny, podobné obrázky sú aj tam, kde som samozrejme ťažil z Jozorových fotografií, tam vidíte nejakú ľudskú kost, tam vidíme nejaké tie kolesa, dokonca jedno koleso, tu má nejaký kňaz alebo vojvodca, má zlatý lem, takisto môžete vidieť 4 prvky,
niekde je, dajme tomu, 8 prvkov. Sú to kolesa, ktoré boli vtedy, myslím, používané, keď bola 18. dynastia. Tu vďaka korálom, ktoré to všetko drevo, z ktorého boli vyrobené tie kolesá, ho obrástli a preto zostali tie tvary. Tu napríklad vidíte, samozrejme, že to je korálové, ale keby sme si zobrali tak, ako si sa pozreli, tak zistíme, že takýto je základ toho kolesa. Tu môžeme vidieť, že aké kolesa používali v tej egyptskej dobe. Tu je to zblížené, to koleso nejakého kňaza. No a keď tam osobne sa ponoril k tomuto miestu, je to nejakých 20 metrov v hĺbke, tam ešte veľké svetlo, všetko to tam vidíte slniečkom osvietené, tak sa bál toho dotknúť, lebo to všetko samozrejme spráchnivelé. A keď tam je zlato, no síce už tam boli aj iní potápači, viete, keď je niekde zlato, tak to má veľkú úroveň, tam sa hneď ľudia hrnú. A už nie preto, aby to odfotili, ale snáď, aby tam nejaký kus zlata si odniesli. Toto je taký satelitný pohľad, môžete vidieť ten prechod, ten podmorský most, ktorý je z tej pláže, ktorá je na egyptskej strane, na tú Sávsko-Arabskú. Teraz prejdeme na druhú stranu. Toto nájdete na internete, že tam je vlastne a toto je stiahnuté z internetu, že je tam Šalamúnov stĺp na brehu Červeného mora. To znamená, mám tu ešte jednu fotografiu, ktorá je priamo z tohoto miesta, tak je tam taká vlajka, to je taká tabuľka vlastne, ten stĺp bol odtiaľ vzatý, či odpilený alebo vykopaný a tvrdí sa, že vraj je v nejakom múzeu na skúmaní, odtedy ho nikto nevidel, ako to Ron označil, a tak je tam len takáto pamätná tabuľka, že kde bol tento stĺp. Tu čítame jeden pekný text u žalmistu, že žalmista o prechode Izraelcov Červeným morom napísal toto. Cez more viedla tvoja cesta, cez veľké vody chodník tvoj, než nebolo poznať tvoje šlapaje. Viedol si svoj ľud ako ovce Áronov, Mojžišovou a Áronovou rukou. Takže prechod cez Červené more sa veľmi často spomína, aj keď to snáď prechádza do nejakej formy, skôr nejakého mýtu, ale zaujímavé je, že tieto veci sa zachovali dodnes a my sa o nich môžeme presvedčiť. A tuto máme nejakého švagra. Ideme do tej rodiny. A Mojžiš povedal svojmu švagrovi Chobálovi. Ale keď sa dobre pozriete zo slova Božieho, zistíte, že tam je len 7 sestier. Ale keď sa lepšie pozrieme, je tam aj Chobál, že je to došlo tej Mojžišovej. A bol to vlastne syn Reguela, to je Jetro, Madiana svojho svokra. Dotiahneme na miesto, po ktorom povedal Hospodin, a dám vám, poď s nami, dobre ti učiníme, lebo Hospodin hovoril dobre o Izraelovi. Neopustí nás, prosím ťa, lebo preto, že vieš, kde by sme mali táboriť na púšti, budeš nám očami. Takže Jetro vlastne požiadal toho svojho švagra. Ja predpokladám, že mal niektorú dcer, lebo som nečítal nikdy o nejakom jeho synovi, že mal niektorú z jeho dcer Jetra. Alebo tam čítame svojho svokra. No a Mojžiš ho pozval, keďže boli príbuzní, že či by nechcel ísť s nimi a viesť ich, lebo on tam býval, on tam bol doma. A zrazu vidíme, že keď prešli cez Červené more, už mali iného vodcu. A to bol tento Chobab. Čo o tom píše patriarchovia a proroci? Amalekovci mali byť vyhubení, ale Kínejci, ktorí bývali medzi nimi, mali zostať nažive. Aj tento národ slúžil modlám, ale uctievali Boha a bol Izraelcom tento národ priaznivo naklonený. Z tohto kmeňa pochádzal Mojžišov švagor Chobab, ktorý sprevádzal Izraelcov na ich putovaní púšťou, ako znalec krajiny im preukázal cennú službu. A tak tuto už je obrázok, tu som ho dal bez toho nápisu. Všimnite si, ako musel národ izraelský ísť. Tak tuto sme skončili, prešli cez Červené more a keďže toto samý vrch, to nie je možné, takže znalec krajiny Chobab ich viedol, kadiaľ mohol prejsť tento 2-miliónový zástup a pozrite sa, a toto je, ktorú dnes aj v tom dokumente ste mohli čítať, kde sa uvažuje pravá hora Sinaj. Ale my čítame, že to bolo v Madiánskej zemi a tie texty som sem aj dal. Toto je taká časť, kde bývali skoro 2 roky, to je pod horou Sinaj, tu to vlastne sídlili, aj máme pekný odkaz proroci, patriarchovia proroci.
Izraeliti sa potom utáborili v blízkosti miesta, v ktorom žil Mojžišov svokor Jetro. Keď sa Jetro dozvedel o vyslobodení Hebrejcov, išiel ich navštíviť so svojou dcerou, Mojžišovou ženou a s jeho 2 synmi. Takže oni boli v bezpečí, za kedy Mojžiš prechádzal s národom a oni boli vlastne u Svatkovcov. Alebo u tetka boli jeho synovia. No a on, keďže boli to blízko ich domova, prišli za ním. Zase to vylúčuje to, že to bolo tam na tej egyptskej strane pod tým tradičným vrchom Sinaj. Tu sa našlo obrovské množstvo vecí. Ja o tom mám asi 3 DVDčka, na ktorých sú tieto veci, ktoré natočil ešte predtým, než tam bol plot a potom, keď tam ten plot aj bol. No a tam, keďže je to taký skanzen, ktorého sa nikto nedotkol, tak si predstavte toľké storočia, keďže je to taká nehostinná krajina, neúrodná, tak tam nikto nebol. A tak tie veci sú tam doteraz pôvodne, ako ich tam pomaly Mojžiš zanechal. Sú tam takíto bíčkovia, je ich tam ale zo 6, možno že aj viac, ktorí sú takým určitým egyptským spôsobom, to ste sa dočítate o týchto veciach veľa informácií. Toto není spôsob kultúry saúdsko-arabskej, ale egyptskej. Tu môžete vidieť ešte kopu kameňov, kopu všelijakých pozostatkov, že tam bývalo kopu ľudí. No a tu dochádzame k miestu. Na tomto miestu žili Izraeliti 2 roky. Tu vlastne sa udialo to s tým zlatým telačom a množstvo iných vecí. A toto je aj miesto, kde Mojžiš pohorel. Vy ste pamätáte, že keď žiadali od neho, že sú smední, tak udrel na skalu. Tá skala sa rozdvojila, ona je tu. A z tohto vrchu začala vymierať voda. Doteraz sú známe, alebo veľmi pozorovateľné stopy, že tam bol prameň, že tam bola voda. On tiekol takto do údolia, vidíte, že tam tiekla voda. A takto tiekla tá voda až dole. A takým korítkom tam tiekla do tej doliny. No a tam Izraeliti vlastne pili vodu. Lenže Mojžiš sa neosvedčil, iba v tomto raze, iné nepoznáme, a to 2-krát uzrel do tej skaly a vlastne toho potom stálo cenu, že nedostal sa do zasľúbenej zeme. No a na tomto mieste Izraeliti táborili, a ako sme dopoludne spomínali, tak tam sa vybudovalo čo? Svätyňa, tam sa spravila trúba zmluvy a tam Pán Boh začal vlastne ten obradný svätyňový spôsob uctievania, alebo ten stredobod náboženského života Izraelitov. Tu čítame, kde mal oltár Mojžiš, tam vidíme nejaké stajne, takže tam je taký pôdorys, možno, že je zreteľný, tak do uhla to ide, to znamená, že vidíte, takto to ide. Toto všetko sa tam dodnes nachádza. Vidíte, ešte celkom pekne opracované kamene. Oni mali totiž dosť času na to, aby tam mohli. Tu čítame. A Mojžiš pásol stádo Jetra svojho svokra kniežaťa Madiánska. A zahnal pozvol na stádo až na púšť a prišiel k vrchu Božiemu k Horebu. A toto ti bude znamením, že som ťa ja poslal. Keď vyvedieš ľud z Egypta, budete slúžiť Bohu na tomto vrchu. Ďalší dôkaz je, to nemohlo inde byť. Bolo to v blízkosti, kde býval tento Jetro, Mojžiš tam pásával kravy, pásával ovce, a tam sa mu zjavil Pán v tom horiacom krikmi a dostal tam aj zasľúbenie, keď pôjdete z Egypta, tak tuto mi prídete slúžiť. Apoštol Pavol zaznačil v 4. Galatianom, že Hagar znamená vrch Sinaj v Arabii. Keď som čítal komentár k tomuto, v Čuduj sa svete, kto si povedal, no ale to je nejaká alegória, ktorá nemá nič spoločného s vrchom Sinaj. Lenže apoštol Pavol vám bol na jednej poznávacej ceste. Viete, kde to bolo? Páni apoštolom do Jeruzalema som neodišiel vtedy, keď sa stretol pri svojom obratení s Pánom Ježišom a potom vlastne potreboval taký zotavovací čas a on sa vybral do Arábie. A až potom sa vrátil do Damašku. A čo v tej Arábii robil? No on si tam popozeral tieto miesta a preto si mohol dovoliť, že vrch Sinaj leží v Arábii. Nie tam, kde si, v Egypte. A tu skutky apoštolské hovoria, apoštol zo 4. dielu Drámy vekov. Pavol mal v púštnej samote veľkú príležitosť o všetkom nerušení uvažovať a rozjímať. Boh našich otcov ťa predurčil,
aby si poznal jeho vôľu, videl spravodlivého a počul hlas z jeho úst, lebo budeš pred všetkými ľuďmi svedkom toho, čo si videl a počul. A toto bola jedna z tých vecí. Takto vyzerá tá hora Sinaj, ktorá je v Saudskej Arábii. Tá hora je celá ako keby čierna, ako keby bola nejakou ohňom ožehnutá. Oproti tej hory je druhý vrch, ktorý je nižší. Táto hora, tá Džebel, alebo teda hora Mojžišova, je najvyššou a hneď oproti je také vysielace stredisko na tejto vrchu. Sú tam antény, mám len taký, keďže je to vojenský objekt, lepší obrazok som nezohnal, tak tuto sú rôzne antény a hlavne budovy, ale oni sú z tej trošku z druhej strany. No toto všetko vzniklo až potom, keď tam Ron prišiel a povedal, čo tam našiel, tak to saúdsko-arabská vojsko ohradilo a spravili tam vojenskú základňu. Ten dokument, čo sme začali pozerať, ten má aj samozrejme ďalšie pokračovanie, koniec a tam u tej základne by ste sa dozvedeli toho veľa. Aj hovoria o tom hlavne, ako by chceli, aby toto miesto neexistovalo. Ale predstavte si, že sa im to nepodarilo, Pán Boh drží na tú ochranenú ruku. My vieme, že Mojžiš zniesol z toho vrchu dve kamenné dosky. Už tu brat dopoludne čítal taký zaujímavý dokument o truhle zmluvy, kde boli tieto kamenné dosky uložené. Toto je zase také miesto, kde oni táborili, kde žili. Toto je pohľad z hory Sinaj, takto vyzerá to údolie. Tam vpravo si môžete všimnúť, to bol ten vrch, tam dole oni táborili a je to taká veľmi, veľmi nehostinná krajina, preto tam nikto nebýva, snáď aj preto sa to takto dnes krásne zachovalo. Tu si môžete všimnúť poriadny plot. Aj týchto obrázkov mám veľmi veľa, ale nechal som len taký na ukážku, tam je tá budka, kde sú tí vojaci, kde sa stále striedajú a všetko je to oplotené plotom, kde sa bežný smrteľník nemôže dostať. Pri uvažovaní o Izraelcoch sa mnohí divia nad ich nedostatkom viery a nad ich reptaním. Nazdávajú sa totiž, že by sami nevedeli byť tak nevďační, len čo sa však ocitne ich viera v sebamenšej skúške, neprejavia nič viac dôvery a trpezlivosti ako vtedajší Izraelci. Keď si pozrieme tú časť archeologickú alebo historickú, tak tam zistíme, že Pán Boh tam urobil veľa divov na tejto ceste. Iste viete, že mali tam dobrú stravu, ktorá mala všetko. A 40 rokov žiť na jednostvárnej strave si predstavte, ako bez problémov vydržali. Nechýbali im žiadne vitamíny, nemali žiadne defekty. Keď defekty prišli, tak prišli kedy? Keď zacnelo sa im egyptskými hrncami a tam tie prepelice prišli. Tam je skúsenosť s tými hadmi, zase nadprirodzený zázrak, stačilo pohľad viery na toho hada, ktorý spôsobil vlastne všetky tie ich trable a pohľad na toho hada mal ten liečivý, bol teda liečivý. Spomenuli sme si dopoludnia, že sa im nedral odev, že sa im nedrali topánky, že vlastne všetky veci dennej potreby stále zostávali a používali ich 40 rokov. Si predstavte, že pôjdete raz do obchodu, kúpite dieťaťu šaty a do dospelosti nemáte problém. Tak takúto skúsenosť mal Izrael na púšti. A si predstavte, ako sa oni chovali. Stále reptali, stále sa im niečo nezdalo. A teraz si to zoberme na seba. Bo keď to zoberieme len ako na historickú udalosť, to akurát tak jednoduchom dovnútra dohýmovať. Ale pokiaľ chceme mať z toho nejaké poučenie, tak tu ho môžeme čítať, že sami sa pokladáme za lepších. Ale len troška sa ocitneme nejakej skúške, zrazu sme takí istí ako oni. Si teraz predstavte, že sa postavíte pri more a stane sa vám to isté, čo sa stalo Izraelcom. Aká je to pre vás skúsenosť? No úžasná. Oni z toho boli unesení a verili Bohu a aj Mojžišovi. Ale dlho im to nevydržalo. Do najbližšieho hladu alebo smedu. Aký je človek? No presne taký istý ako Izraeliti. Čo nás to chce naučiť? No, že človek bude prechádzať cez rôzne skúšky. Ale s Božou pomocou sú tam nie žiadne prekážky. Pán Boh ich vôbec nemusel viesť od mora alebo cez tento prechod. My vieme, že z mnohých verziov určitých dokumentov, že to už je tam potopy. Že ako sa voda zlievala, tak vlastne z jednej strany, z druhej strany tam prišiel nános a
A tento nános vlastne je tento určitý podmorský most. To znamená, že Pán Boh o týchto veciach už ich pripravil dávno predtým. A už národ izraelský len išiel vlastne po vytýčenej trase. Pán Boh povedal presne, kedy od tej odídu. Všetko sa presne naplnilo. Čo spravili s tým Izraelci? No pre istotu tomu neveríme. No ty si nás sem povolal preto, aby sme tu všetci pomreli. Nebolo dosť hrobov v Egypte? Ako sa chováme my? No podobne. Rozmanité skúsenosti Izraelcov boli prípravou na pobyt ich zasľúbenej zeme v Kanáne. My čítame, ako postupne išli do Kanánu, čítame aj o tom, ako keď tam prišli, tak čo spravili Izraelci. Veľa textov som nedal, iba ich prerozprávam. No hneď zaútočili na prvé mesto. Prvé mesto, ktoré mali v ceste, sa volalo mesto Haj. A toto mesto Haj bolo maličké, bezvýznamné. A viete, čo sa stalo? Vybehli od tady boja schopní muži a porazili Izraelitov. Už mali nejaké zbranie, ktoré získali na tom brehu Červeného mora po Egypťanoch a zrazu boli porazení. Pretože nedodržali čo? Nie, nedodržali rady Božie, to je ono. Oni išli vo vlastnej sile. Lenže horšie bolo to, že sa museli znovu vrátiť na púšť. A to bola ich skúsenosť, že tam museli ostať 40 rokov. Potom čítame, že po tých 40 rokoch sa to zopakovalo. A ako to dopadlo s mestom Haj? Prišli k nemu, akože sa vrátili, oni vybehli všetci von, akože utekajú pred nimi, oni sa vrátili a bez problémov zajali toto mesto. Potom čítame o Jerichu, ďalší to zázrak. A keď sa robili vykopávky na Jerichu, tak sa niečo objavilo. Múry, ktoré padli, viete kam? Von z mesta. Keď sa oblieha mesto, čo sa deje? Baranidlami a rôznymi pomôckami alebo tedajšími vojenskými zariadeniami sa snažili zvaliť múr. Samozrejme, že on padol dovnútra. A predstavte si, že múry padli von. Áno. A teraz tak trošička aj niečo pre deti. Čítal som jeden taký príbeh pre deti. Prišiel jeden kazateľ do detskej škôlky. A už rozprával rôzne biblické príbehy a hovorí: chlapci, chcel by som vám porozprávať o jednom príbehu, ktorý sa stal. Pozrel sa na nich a hovorí: kto zvalil múr Jericha? Chlapci sa popozerali po sebe a hovoria: no ja nie. A všetci svorne tvrdili, že oni to neboli. A kazateľ bol prekvapený, že o tejto udalosti toho veľa nevedia. Sklamaný tak trošku povedal potom v zbore: viete, mal som škôlku a pýtal som sa, už ukázal na ktorých, že kto zvalil múr Jericha. Postaví sa starší zboru a on hovorí: tých chlapcov poznám, nedovolím si povedať, že by to bol niektorý z nich. Ale keď sa už stala škoda, učil ešte niektorých, alebo povedal: my by sme ten múr opravili. Takže tak dopadli múry Jericha. Že mnohokrát sa stane, že ani nevieme, že o čom to bolo. Ja neverím, že vy o tom veľmi dobre viete, čo to bolo, ako to bolo s múrmi Jericha, ale už sme prešli až do zasľúbenej zeme. Mám tu ešte ďalšiu skúsenosť. V jednom zo svojich najkrajších a najutešenejších častí proroctva sa Izajáš zmienuje o oblačnom a ohnivom stĺpe, kde chce vystihnúť Božiu starostlivosť o vyvolený ľud, kde čo to čítame? V poslednom boji s mocnosťami zla. Ten predobraz toho stĺpa, jednak ohnivého, jednak dymového, nie len pre Izraelitov, ako sme spomínali, že sa tam vždy zjavil nad prenosným stánkom, nad truhlou zmluvy, kde sa zjavil vlastne tá Božia, alebo jeho prítomnosť, sa volá Šekinah, a vtedy sa samozrejme nedalo vstúpiť, lebo to bol Boží majestát a Ose sa to stalo, alebo mohlo iba raz v roku, my si už to podobne niečo tam povedali, kedy veľkňaz, ktorý musel urobiť určité obrady a mohol prísť do svätyne svätých. No a tam čítame ale o tom, že veci sa budú v určitom zmysle opakovať. A tu je napísané, že
Prorok Izaiáš to píše a zmienuje sa o tom oblačnom ohnivom stĺpe. Vlastne toto sa bude opakovať, aj keď nepredpokladám, alebo neviem dokázať, alebo vyvrátiť, že či to bude ten klasický stĺp. Ale my vieme, že to bude tá Božia starostlivosť. Tam sa prejaví týmto spôsobom, potom sa môže prejaviť iným spôsobom. Ale čo je podstatné, bude sa starať o svoj ľud v poslednom boji s mocnosťami zla. Tak mohli ste si všimnúť, že mnoho podobností, ktoré sme si teraz spomenuli, ohľadom putovania Izraelitov z Egypta do zasľúbenej zeme, tak sa bude veľmi, veľmi podobať tej histórii, ktorá bude sprevádzať Boží ľud pri putovaní do zasľúbenej zeme alebo do nebeského Kanánu. Lenže do nebeského Kanánu vedie určitá cesta. Ako tam vedie cesta? Nejaká priama, nejaká široká, nejaká pohodlná, ako by sa bolo Izraelitom páčilo. Videli ste tie rôzne zákruty, ktoré museli absolvovať a peripetie, ktoré museli za 40 rokov tam znášať, no bolo toho veľmi veľa. Takže takéto isté veci čakajú aj Boží ľud pri konci. Je to preto, že Pán Boh má svoj scenár. Vôbec tu nie ide o to, aby ľudia trpeli, alebo aby sa niečo dialo. Ale išlo tu o to, aby ten národ, ktorý prechádzal, jednak bol príkladom, požehnaním, a keď došli do Kanánu, mali ešte aj nejakú ďaleko väčšiu úlohu, mali učiť okolité národy pravej bohoslúžbe, alebo viesť ľudí k Bohu stvoriteľovi. A viete, že dneska je skoro to isté? Čím sa viacej pozeráte okolo seba, tým viacej vidíte, ako ľudia majú čím ďalej, tým skreslenejšie názory. A viete, čo je horšie? Stretávam sa s tým, že ako si tie názory prechádzajú aj k nám. Hospodin stvorí nad celým príbytkom vrchu Sion a nad každým jeho zhromaždením vodne oblak, v noci dym a žiaru plapolajúceho ohňa, lebo sláva Hospodinova bude prístreším nad všetkým a stan na zatienenie pred horúčavou, vodne ako útočisko skrýša pred lejakom a dažďom. Tu Izaiáš pokračuje v tom svojom chválorečení o tom, ako sa bude Hospodin starať o svoj ľud. Musím priznať, že aj v tejto časti ja osobne, aby som teda jednak veci mal použitiu, jednak mal z toho sám poučenie, alebo v prvom rade to som hľadal, to, že teraz sa delím s vami, je tá druhá vec, to som pôvodne nikdy samozrejme neplánoval, ja som chcel mať v tom jasno a ja som tak zistil takú úžasnú vec. Keďže ten rod toho naobjavoval veľmi veľa, tak som našiel takého jedného spoločného menovateľa. Keď to bol u Drobíkových, tak tam to veľmi správne identifikovali. Takže už tú otázku znovu dávať nebudem. Ale všimnite si, že vždy je to nejaký Boží súd a potom východisko z neho. A či už to bolo objavenie slobody Sodomy Gomory, či už to bolo o Noachovi, či už to bolo o Jozefovi, teraz o Mojžišovi, o hore Sinaj. Ale tam bolo, samozrejme, on našiel ďaleko aj iné veci. O Abrahamovi, ako putoval, o meste Uruk. Sice máme tam také podobné Úr a tak ďalej, takže to je problematika dosť hlboká. A ja môžem zistiť, že vždycky je to o nejakej ceste. Kde vychádzal Abraham, keď ho pozval Pán z jeho domova? Kde ho pozval? Ale on ho pozval nejako všeobecne. Lebo on putoval po mnohých miestach. Kde ho pozval? Do zeme, ktorú ti ja ukážem a bude čo? Tvojim dedičstvom, aj tvojim deťom. Pretože pokiaľ žil Abraham, po prípade Jakob a tak ďalej, bola to stále len, ako by som povedal, rodina. Tá rodina sa v Izraeli rozhrásla na veľký národ. A keď to už bol národ, ten národ bolo treba nejakým spôsobom správovať. A všimli ste si, že väčšina vecí, ktorých aj my dodnes o nich vieme, alebo ich používame, alebo sú pre nás potrebné, vznikli práve na tejto ceste, alebo potom v Kanáne. Ako som spomenul, boli to všetky sviatky, ktoré sa cez celé veky pripomínali. Ten jeden aj pre nás je dôležitý, ten posledný Sviatok stánov, pretože naši priekopníci práve
keď mávali tie stanové zhromaždenia, bolo to presne na tento sviatok, pretože ten sviatok hovorí o druhom príchode Pána Ježiša. Ja som tak trošička poupravoval veci, lebo dostal som také avízo, že by sme sa chceli aj čosi popýtať. Tak ja tu mám ešte taký rozlúčkový text. Oblak, ktorý bol pre Egypťanov temnou clonou a pre Izraelitov bol mocným zdrojom svetla, ktoré osvecovalo celý tábor i ďalšiu cestu vpred. Prozreteľnostné smerovanie je pre neveriacich nepochopiteľné a privádza ich do zúfalstva. Zatiaľ, čo pre veriacich je celkom jasné a prináša im pokoj a mier. Cesta, ktorou nás vedie Boh, môže viesť púšťou alebo morom, ale je to vždy však cesta bezpečná. Aká bola cesta pre Izraelitov? No im sa javila krajne nebezpečná. Ale ja som ju nazval podľa tohto textu z patriarchov a prorokov bezpečnou cestou a tým textom som chcel aj zakončiť, že Pán Boh im pripravil bezpečnú cestu. Stačilo len čo? Vytrvať na nej a mohli byť v krátkej dobe v Kanáne. To isté platilo pre nás. Pán Ježiš mohol dávno prísť a už sme mohli byť v nebeskom Kanáne. A tak prečo tu musíme byť? No pre tie isté hriechy, ktoré robil Izrael. Tak teraz by som venoval chvíľku, keby sa niekto chcel niečo opýtať. Je pravda, že po väčšine býva veľa otázok a niekedy to býva aj niekoľko hodín. A keď som po Banskej Bystrici, tak si dali odvahu a opýtali sa ma niečo. A keď sme skončili, tak prišli za mnou a hovoria, my sme sa ešte niečo chceli opýtať. Boli zhruba 4 hodiny. No a bolo 8:30 a tedy napadlo hodne snehu. Ja hovorím, ani domov nedojdem. A že stále boli otázky a hovorím aj, ja síce mám čas, chce som zďaleka, vy ste doma. A tak vlastne tí ľudia sa až rozhovorili, ako si tak mimo plénu. Možno to bude vaša skúsenosť. Ale už som dostal od brata avízo, že by sa niečo chcel opýtať, takže on bude mať prednosť, takže nech sa ti páči. Ja by som ciebie zapytał, jaki ty masz názor? Pokiaľ budem vedieť, odpoviem. Jaki masz názor na to, kolik tych dekretów bude? Aha, tak teba zaujíma to, čo sme rozprávali do poludnia. No. Dekret bude len jeden. Ja menej som povedal, že nedeľný zákon bude mať určité fázy. Prvá fáza bude tá najľahšia, kedy len bude vyhlásený niekoľkých štátov USA a to bude znamenie pre Boží ľud, že majú opustiť veľké mesta. To keď dneska povieš, aby sa na teba pozrie, že či akože myslíš vážne. Takže to je problém. Potom my zistujeme, že tento zákon, samozrejme je veľa textov ducha prorockého, nebude mať účinnosť. Tak on sa zosilí, a my veľmi dobre poznáme z Trojanského posolstva, že tu kto si príde a spraví nejaký zákaz. Aký ten zákaz bude? No tá skupina, ktorá sa nepodvolí tomuto zákazu alebo zákonu, bude automaticky prenasledovaná. Čím? No ekonomicky. Budú mať zákaz predaja a kupovania. Potom my vieme aj o nejakom falošnom Kristovi, ktorý tieto veci ako si tak potlačí dopredu a označí tú skupinu, to sú oni. Až to príde a vyvrcholí to v dekréte smrti. Bude vyhlásený dekret smrti, a tu vidíme obraz z dní Ester, keď Mardocheus, áno, aj tedy bol vyhlásený Židom vďaka, pomôžte mi, no Mardocheov, Haman, tak? To znamená, že na základe Hamánového doporučenia alebo Hamánovej nenávisti voči Izraelitom, a respektíve hlavne Mardocheovi, zariadil, že mali byť Židia vyhladení. Dokonca jeden židovský sviatok sa tak volá, pretože oni ho vždy mali vďaka, alebo teda ako spomienku, že sa Pán Boh k ním priznal. No a na základe tohto podobenstva, alebo tejto podobnosti, bude to aj s tým dekretom smrti, že na určitý čas bude vyhlásený, že vtedy ich pobijete a preto, keď príde úplné ukončenie doby milosti, potom vyjde niekedy prvej, druhej, to samozrejme neviem presne zistiť, vyjde zákon, kedy sa to má naplniť. Ale vtedy začne Jakobovo slúženie a vlastne už všetci tí ľudia aj z malých obcí musia ujsť do
to hovorí. Tu máme zase takú jednu peknú pomôcku, môžem to dotiahnuť. A potom my vieme o tom, že keď budú padať rany. Veľa ľudí sa pýta, ale tento údaj nemáme v Biblii, ale máme tam určité vedenie, alebo určité podobnosti, že ako dlho budú padať rany. No ja by som si zobral obraz spadania rán v Egypte. Viete, koľko padali rany v Egypte? Nie je to presné, ale dá sa to tipnúť. Brat robí úplne perfektné. Najviac 2 mesiace. Bolo to snáď mesiac. Samozrejme, tento čas tam nie je presný. Ale to obdobie, ako to je, ak by si to sledovali, aj keď nemá nejaké dátumy, ale my vieme, že trvalo niekoľko týždňov. Snáď najviac sa vypúšťa 2 mesiace. To znamená, že to je obraz, že to bude všetko veľmi rýchle. Preto, ako je napísané v Matúša 24, že modlite sa, aby sa to nestalo v zime alebo v sobotu. To znamená, že istotne naše zimy to už nevydrží. Ale pozor, zase máme iné texty, ktoré hovoria, že vtedy, keď vyjde ten zákon zákazu kupovania a predávania, tak vtedy čítame, že sa ešte oplatí tým, ktorí o tom nič nevedia, učiť ich pestovať si vlastné potraviny. To znamená, že to môže byť, aj tam napísané, snáď 2 roky, keď už sa to oplatí k ďalšiemu. No takže celé to nemôže trvať dlho, lenže už sme si spomenuli, že to prvé vyhlásenie je už veľmi vážne, lebo už po väčšine je rozhodnuté. Lebo súd začína od Duchu Božieho. Nech sa ti páči. Chcem ešte to chciał že dekret nedzielny to będzie jeden, to jest jasne. Ale Nie, tie dekrety budú individuálne aj v iných krajinách. Napríklad u nás, ten americký, alebo u vás, ten americký, to sa nebude platiť. Ale on sa bude príjmať po celom svete. A niekto to ešte aj tomu dopomôže. Falošné zjavenie Pána Ježiša. Ale po tym niedzielnym dekrecie jeszcze będą takie mniejsze dekrety, bo... Menšie dekrety už sa vyhlasujú teraz. V Maďarsku vyšiel tiež dekret, ktorý zakazuje v nedeľu predávať, preto aby teda mali ľudia voľno, je to vlastne zakotvené v zákone o rodine, aj keď sa ten zákon nejako zvlášť nedodržuje. V Rakúsku to funguje, v Nemecku to funguje skústo. Tam keď budeš robiť si na svojom dome v nedeľu a budú ťa susedia vidieť a udajú ťa, tak máš pokutu. Takže takto to funguje. Takže také dielšie veci sú už dnes. Ale toto stále nie je ten zákon, ktorý očakávame. Tie vyjde v niektorých alebo viacerých krajinách Spojených štátov. Nebudú to komplexne v celých Spojených štátoch, ale stačí už len niektorých. Takýto pokus už bol dokonca 2 razy, ale neúspel tento pokus, takže to ma milosti trvá. Chciałem to jeszcze powiedzieć, że zanim wyjdzie zakaz kupowania i sprzedawania, będzie jeszcze nakaz tresty albo pieniężne, albo więzienie. Nebo do więzienia, nebo tresty pieniężne. Áno, je tam aj takéto texty, áno, poznám ich. Tam je napísané, že budú rôzne donúcovacie prostriedky využívať vlády daných krajín a samozrejme bude to individuálne. To znamená, že takú, to je skôr domnienka, neviem to dokázať nejakým textom, nech sa páči, brat Robík. Je jednoduché, protože nebudou za chvilku peníze, budou jenom platební Aha, karty a ty jsou určené PINem. A oni nám vypnou PIN a my tou kartou nebudeme moci koupit a prodat. A není to otázka soboty a neděle, je to otázka toho, že nám, kteří svietime sobotu, vypnou PIN. Tak, napríklad, vidíte, akú jednoduchú technickú pomôcku dneska. V krajine, kde títo veci sú v plienkach alebo sa nepoužívajú, tak tam nemajú čo vypnúť. A keď máte svoju záhradku, zase nemajú čo vypnúť. Preto tento zákon bude celku neúčinný. Tak čítame spisov Ducha Prorockého. Áno, takže ďakujem, to bolo niečo z dopoludnia. Dúfam, že bolo všetko jasné, sestra Olika sa chystá. Jsem chtěla vidět paralelu mezi tím děti z Egypta, protože se máme poučit historie dneska. Tak vlastně, proč ti Židé vlastně vycházeli z Egypta? A když my teda máme být jako naše generace z toho Egypta, co to znamená? To je úplne perfektné. V zjavení Jána sú tieto veci tak trošku vysvetlené, lebo sa toho dotýka. Iste čítaš duchovný Egypt, Sodoma a tak ďalej. Egypt bol väčšinou zastanca čoho? My vieme o tom, že Egypt bol v prvom rade modlársky a v druhom rade bol aký? Svetský. A preto aj Biblia používa tento určitý výraz. Národ izraelský skôr, než prišiel do Egypta, mal nejaké zasľúbenie. Aké? Že ho tady vyjde.
Jozef tam ešte ani poriadne nebol. A čo si prijal Jozef, keď zomrie? Čo si prijal? Že keď budete vychádzať, vynieste moje kosti. Ako je to možné, že už vedel o tom? A on vlastne pozval Jákoba. Pán Boh využil ten čas, ktorý v danej dobe bol veľmi dobrý, pretože oni boli pastieri, bol tam semický panovník, zase by sme museli ísť do archeológie, tam by toho bolo veľa, kde môžeme čítať, že potom prišiel iný panovník, nakedy bol král Džoser, tak zadedy veci fungovali. Keby sme študovali, niekedy sa možno sa k tomu dostaneme, nám to čas a milosť dovolí, tak Jozef pôsobil v takom jednom meste, volala sa Sakára, a tam stojí aj prvá pyramída, ktorá bola sípkou. Rovno to natočili jeden krásny dokument, čo som ho nikde nevidel, to sme dostali v Amerike. No a tam pekne ukazuje, ako ten systém toho uchovávania obilia fungoval. To vlastne zaviedol Jozef. Ty sípky sa našli, ja mám fotky tých sípek. Výborne, takže je natočený dokument o tom. Veľmi zaujímavé, ako to tam boli kanály, keď tam sa sypalo. No, viem poskytnúť, žiadny problém. Nie je to síce odabované alebo preložené, ale tam nie je ani veľa, tam niečo pozerať. On tam hovoril zo pár slov, že ako veci fungovali. A čo je veľmi zaujímavé, po väčšine, keď niekto príde do inej krajiny, dostane tam aj nové meno. A aj Jozef sa nevolal Jozef. On dostal iné meno. Ja ho neprezradím, aspoň ja používam to, ktoré Ron napísal. A si predstavte, hneď na to vyšiel film Múmia. A tam to meno je. Takže ten film sa snaží hneď veci zahniť. Nech sa páči. Mě by zajímalo, jestli bychom neměli vidět taky souvislost mezi tím otroctvím Izraelitů egyptským a dneska tím moderním otroctvím tady toho Egypta. No a keby si to veľká súvislosť je, len ešte je problém spomenovania. Čo si povedal, s tým môžeme súhlasiť. Ale teraz ide o to, tam sme otrokára vedeli veľmi ľahko identifikovať. Najprv to bolo požehnanie, dostali najlepšiu zem, mohli si robiť, čo chceli, vôbec nebolo zasahované do ich súkromia a preto sa tam ten národ náramne rozmnožil. A my vieme, že po 400 rokoch, presne 430, oni vyšli z tohto Egypta, lebo preto, že sa tam zmenil systém. A teraz skúste povedať, keď sú za otázku, a keď nechcem povedať proti otázkou, že kto je teraz ten utlačovateľ, ten zotročovateľ? Teraz. Tá podobnosť tu je. No skús ho povedať. Nie je to ťažké, pomôžete mu. Kto je ten zotročovateľ dneska? No Satan zotročuje. Aj Satan bol aj vtedy za tým. Istá vec. Technika. Áno, ešte skúste, blízko ste. Aj keď nemusí byť práve to, čo si ja myslím, to najlepšie, ale každopádne to má takého spoločného menovateľa. Všimnite si, že ľudia majú čoraz menej času. Áno, čas tam veľmi figuruje. To znamená, že máme to slovo Božom, že dvoch pánov nemôžeme slúžiť a tak ďalej. Tak niekedy, dneska to zotročenie je, viete čo? Prílišná voľnosť, prílišná demokracia. Nechcem povedať, že to je zlé. Lenže ľudia majú väčšinou problém. Všimnite si, čím je voľnejší spôsob, tým je ťažšie Božiemu ľudu. Čím je viacej zakazované, prikazované a s prepáčením až ničené, tak vtedy tí ľudia o to viacej sú zomknutejší. Preto musia prísť aj takéto zlé časy. Preto nemuselo byť prísť. Pán Boh sa nevyžíva v tom, že by niekoho chcel nejako trestať, karhať alebo robiť zle. On práve, že je tu na tú druhú stranu. On by to chcel čo najlepšie spraviť. Pán Ježiš sa chystal prísť na túto zem úplne jednoduchým spôsobom. Keď naši priekopníci v roku 1844 čakali, že príde, tak zabudli na niektoré veci. Úplne vypustili, že prídu nejaké rany. Čakali nejaké rany? Čítate to niekde? Len skrátka si stanovili dátum, čo bol veľmi správny, nesprávne miesto a čakali. Neprišlo, potom prišlo veľké sklamanie a my môžeme zistiť, že oni čakali správne a Pán Ježiš na to reagoval, lebo Zdravaitova píše, že okolo roku 1982 až 8, teda alfa a omega a tak ďalej, kedy sa už nebo chystalo na jeho príchod. Dokonca v americkom parlamente už bol aj návrh zákona, nedelného zákona. Dokonca Gordon, brat to tu dopoludne čítal, už objavoval druhú zmluvy, lebo veci sa mali udiať. Ale sa neudiali.
A takto 100 rokov všetko postalo a potom prišiel iný výskumník a ten sa volal Ron a ten to našiel. Aj keď svetu ešte nebola predstavená, to ešte len čakáme. To bude tiež po vyhlásení nedeľného zákona pre tých, ktorí budú váhať, ja verím, že to pre nás nebude. Bude vynesená truhla zmluvy aj so zákonom a budú prečítané a ľudia, ktorí mali pochybnosť, budú vidieť priamy záznam písaný Božím prstom. A mnohým ľuďom to pomôže. Pretože ten ľud, ktorý sa dočká príchodu Pána Ježiša, bude z väčšej časti obrátený, ktorý príde zvonka, nebude sa skladať z nás. No ja som si myslel, že bude vynesený pouze desky zákona truhla. Myslel som si to aj ja, ale na základe nových informácií čítam aj o tom, že to bude truhla. V poriadku, myslím si, že podstatné je, aby sa prečítal zákon. To je to najpodstatnejšie. Takže v poriadku. Toto Ron nešpecifikoval. Takže môžem povedať, on písal iba o doskách zákona. Nepísal o truhle. Je tak. Nemám v žiadnom dokumente, aj keď potom som čítal iný taký, snáď sen, kde bola spomenutá truhla. Ale myslím, že to je detail, ktorý nehrá nič v tom, že nám ide vlastne o ten text zákona, hlavne 4. prikázania. Píše o deskách. Nie, ona píše o truhle. Mám tie texty. Aj tu. Môžem dať. Píše o truhle, nič o doskách. Ona píše práve tá archa, ktorá bola odnesená vtedy za dní Jeremiáša. O tej píše sestra Vajtová. Ja som teda spomenul, že Ron to nezmienuje. Sestra Vajtová píše o truhle. A připomíná tam o tom dotyku, ak sa jej nikto nedotýkal. Ale nie, ona píše, že už sa jej nikto nedotkne. Lebo takhle nejak. Aj to nám čítal. Ale to je jeden text, textov je 6, ktoré hovoria z rôznych uhlov pohľadu túto problematiku, keď sme teraz zašli troška inde. No dobre, posledná otázka pred pesničkou. Veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť a čas a verím, že vám to trošku, ako si tak, snáď aj vytvorilo nejaký záujem, alebo snáď aj to, že teda tie podobnosti, ktoré sme sa mohli dozvedieť, sa nás týkajú a že s tým musíme niečo robiť. Ešte Bratisel, nech sa páči. To ešte, že jak 31 října Watykán podpíše smluvę z ewangelikami, z Luterana. To už čakáme tento rok. No, že a to už za 2 mesiace. Reformácie. Na piękne, to potem pisze siostra White, że prawosławny rychliej się połączą niż ewangelicy. Na Ewangeliku Watykán czekał 50 lat, a tam ci rychlej się połączą. I wtedy my będziemy jedyny brzeg oku i krzyknie. No i to pójdzie rychle po tym. Áno, je to s takým určitým znamením, aj keď my ho nemáme zachytené ako znamenie doby, ale samozrejme musí sa svet zjednotiť. Budú len 2 skupiny. Nebude 10 rôznych skupín, budú 2. Tí, ktorí budú za a tí, ktorí budú proti. Keď si to zoberieme Takému letošnímu 7. dňa. výročí 500-letového výročí. Áno, Luterovho, áno. Je v Berlíne otevřený park, kde má být zasazeno 500 stromů od různých církví, já mám seznam, dokonce už my sme tam dali pastrovi dali naše združení 2 Německa, už tam dali pastrovi. Áno, je to pravda, čítal som ten dokument aj ja. Aj keď v rámci reformácie toho, že si Lutera vážime v poriadku. Ale pokiaľ to bude skôr táto ekumenické, tak už je problém. Tam je uprostřed toho parku katolická církev. Kolem ní se to všechno tam dělá. Takže ďakujem za pozornosť, my vám Pán žehná v ďalšom vašom živote, štúdiu a nasmerovaní. Amen. Amen.